Ahoj a vítaj na kanáli Spánková veda. Dnes večer sa ponoríme do tichého zimného sveta. Do ročného obdobia, ktoré pretvára našu planétu spôsobmi, ktoré si väčšinou ani nevšímame. Keď sa vzduch ochladí a svetlo zoslabne, bežný svet sa stáva magicky cudzím. Zima nie je iba studené počasie. Je to premena, ktorá je zapísaná priamo v srdci fyziky, prírody a samotného života. Je to obdobie, keď skryté zázraky vystupujú na povrch, keď má ticho vlastný jazyk a keď sa svet spomalí natoľko, že cez jeho povrch konečne presvítajú skryté mechanizmy. Je na tom niečo takmer neskutočné, ako zima odkrýva sily, ktoré sú väčšinu roka v úzadí. Pod námrazou, pod nehybným povrchom, pod tým zvláštnym zimným tichom, je zem zaneprázdnená procesmi, ktoré sú rovnako krásne, ako sú prekvapivé. Ak máš rád tieto tiché výpravy, môžeš tento kanál podporiť lajkom, odberom alebo komentárom. Pomáha to tomu, aby si sem raz cestu našli aj ďalšie ospalé duše. Ale teraz už nič nemusíš, len dýchaj. Dovol svojim očiam, aby ťažkli. Telo môže zmäknúť, uvoľniť sa a pomaly stíchnuť. Nech ťa zimné ticho pomaly odnesie do spánku. Začníme. Niektoré sneženia v sebe nesú mikroskopické čiastočky z vesmíru. Keď sa snehové vločky formujú vysoko v atmosfére, nezbierajú iba molekuly vody. Do vzduchového stĺpca neustále padá aj drobný kozmický prach. Mnohé z týchto zrniek sú kúsky chvostov komét, úlomky po zrážkach asteroidov alebo jemné zvyšky po drobných meteoritoch, ktoré zhoreli vysoko nad nami. Keď sú podmienky ideálne, rodia sa kryštáliky snehu tak, že tieto extraterestriálne čiastočky doslova pozametajú a uväzňa v ľade. Neskôr, keď vedci v laboratóriách roztápajú a filtrujú sneh z odľahlých miest, dokážu tieto cudzie zrnká nájsť. Pod mikroskopom odhaľujú exotické minerály, sklovité guľôčky vytvorené obrovským žiarom, aj zloženia, ktoré ukazujú na vzdialené miesta v našej slnečnej sústave. V tomto tichom zmysle je zima doručovacia služba materiálu, ktorý prekonal medziplanetárne vzdialenosti. My dole vidíme iba bielu prikryvku na Zemi, ale v jej vnútri môže byť uložený záznam udalostí, ktoré sa odohrali ďaleko za hranicami Zeme. Extrémny chlad dokáže vytvoriť zvuky, ktoré v teplých obdobiach vôbec neexistujú. V najtuchších dňoch, keď je sneh suchý, sypký a hlboko pod nulou, môže každý krok vydať ostré, pisklavé prasknutie, ktoré zmizne hneď, ako sa oteplí. Tento zvuk vzniká tým, že tvrdé zrnká snehu pod tlakom praskajú a trú sa o seba. Potrebuje to nízku teplotu a špecifickú štruktúru kryštálov. Jazera a rieky, uzamknuté pod ľadom, vedia vydávať hlboké dunenia, puknutia a ozveny, ktoré sa nesú krajinou. Keď sa teploty prudko menia, ľad sa roztiahne alebo zmrští. Vznikajú vibrácie, ktoré sa šíria ľadom aj vodou a môžu znieť, ako by pod tebou spievala celá vodná plocha. Dokonca aj tenká ľadová škrupina na kalužiach dokáže pri rozbití zazvoniť ako sklo či zvon kohra. A v extrémne studenom, pokojnom vzduchu sa bežné zvuky z diaľky šíria ďalej a znejú ostrejšie, pretože sa zvukové vlny ohýbajú inak než v teplom lete. Zima tak vytvára svoj vlastný zvukový svet, ktorý patrí len tomuto ročnému obdobiu. S príchodom tepla jednoducho stíchne a zmizne. Zima dokonca dokáže na chvíľu prinútiť rieky tiecť opačným smerom. Keď sa zlomia a nahromadia veľké kryhy, vytvoria ľadové zátarasy, ktoré fungujú ako dočasná hrádza. Voda sa za nimi hromadí, hladina stúpa a prúd pri prekážke sa môže na povrchu na krátky čas obrátiť proti obvyklému smeru, kým sa tlak nevyrovná a rieka sa nerozmyslí späť. Zdanlivo tiché zimné noci
Menia aj chémiu vzduchu, ktorý dýcháš. Keď teploty prudko klesnú a vietor ustane, vznikajú tzv. Inverzie. Studený, hustý vzduch sa drží pri zemi a nad ním zostáva teplejšia vrstva. Tento poklop zadržiava plyny a častice pri povrchu. Znečistenie z aut, kúrenia a priemyslu sa neodvetráva, ale akumuluje. Niektoré reakcie sa v chlade spomalujú, iné naopak bežia efektívnejšie, lebo látky sú natlačené bližšie pri sebe. Výsledkom je, že vzduch, ktorý dýcháš v tichej mrazivej noci, môže byť chemicky úplne iný než ten istý vzduch na tom istom mieste počas mierneho veterného dňa. Zimné búrky dokážu vo svojich útrobách nahromadiť elektrický náboj silnejší, než má veľa letných búrok. V obzvlášť intenzívnych systémoch s hustým snežením sa v oblakoch miešajú a zrážajú ľadové kryštály, krúpy, snehové guľôčky a drobný štrk z mäkkého ľadu. Pri každom náraze sa prenáša elektrický náboj. V oblaku tak vznikajú oblasti s výrazne kladným a záporným nábojom, ktoré sa navzájom od seba vzdialujú. Keď napätie prerastie určitú hranicu, vznikne výboj, blesk, ukrytý v chumelici. Tomuto džavu sa hovorí thunder snow, hromový sneh. Blesky v hustej fujavici vyzerajú inak než v daždi. Svetlo sa rozptyluje na vločkách a namiesto ostrého záblesku môžeš vidieť zvláštne difúzne žiarenie v bielom víre. Zima mení aj to, ako sa svetlo pohybuje krajinou. Čerstvý sneh odráža väčšinu slnečného žiarenia, ktoré nám dopadne. Otvorená plocha sa zmení na jasnú, takmer žiarivú scénu, ktorá dokáže oslepiť podobne ako púšny piesok. Takáto vysoká odrazivosť ochladzuje vzduch tesne nad povrchom a ovplyvňuje, ako sa vrstvy vzduchu nad sebou ukladajú. V mrazivom počasí sa navyše mení to, ako sa lomí svetlo na hranici medzi studeným vzduchom pri Zemi a teplejšími vrstvami vyššie. Vzdialené objekty sa môžu jemne zdvihnúť, natiahnuť alebo skresliť. Horizont môže vyzerať zvláštne vlnitý a ďaleké budovy či kopce sa zdajú plávať vo vzduchu. Vzduchom unášané ľadové kryštáliky fungujú ako drobné hranoly a zrkadlá, ktoré rozptylujú svetlo do halo, svetelných stĺpov a závojov žiary nad zasneženými poľami. Zima odhaluje aj fyziku, ktorú počas zvyšku roka takmer nevidíme. Pri teplotách hlboko pod bodom mrazu sa známe látky správajú úplne inak. Kvapaliny hustnú a tečú pomalšie, plyny strácajú energiu, ich molekuly sa pohybujú len lenivo, a slabé sily medzi nimi začnú hrať podstatne väčšiu rolu. Pri veľmi nízkych teplotách niektoré kovy prepúšťajú elektrický prúd takmer bez odporu. Vodič sa správa ako dokonale hladká diaľnica pre elektróny. Magnetické vlastnosti materiálov sa menia. Látky môžu prepnúť z jedného magnetického stavu do druhého len tým, že sa teplo z prostredia stratí. Aj obyčajná voda sa ukazuje byť oveľa zvláštnejšia, než pôsobí v pohári. Vytvára rôzne druhy ľadu s rozdielnou kryštálovou štruktúrou, aj mechanickou pevnosťou. Pre vedcov je zima obrovské vonkajšie laboratórium zadarmo, ponúka dlhé obdobia chladu, ktoré by inak museli vytvárať zložitými zariadeniami. Pre nás ostatných je to tichá pripomienka, že svet okolo nás má vlastnosti, ktoré sa ukážu až vtedy, keď planéta otočí termostat poriadne nadol. Na niektorých miestach vzniká sneh bez toho, aby prešiel jediným oblakom. V najchladnejších, jasných dňoch sa pri zime, akú poznajú napríklad polárne oblasti, zrazu vo vzduchu objavia drobné, žiariace kryštáliky. Vzduch je čistý a modrý, ale pred tebou sa trbliece tichý, padajúci závoj ľadu. Tomuto javu sa hovorí diamantový prach. Vzduch pri Zemi je extrémne studený, pokojný a predsa obsahuje malú stopu vodnej pary. Namiesto toho, aby sa molekuly vody zoskupovali vysoko v oblakoch,
Začnú sa rovno pri Zemi usporadúvať priamo do ľadových kryštálov. Každý je maličký, často v tvare tenkého pliešku alebo ihly a padá tak pomaly, že to vyzerá, ako by sa svetlo vznášalo v priestore. Pouličné lampy v noci z týchto kryštálikov vytvárajú svietiace stĺpy a halo. Ulice, ktoré poznáš naspamäť, zrazu pôsobia ako scéna z iného sveta. Je to zrážka, optický efekt, aj tiché sneženie zároveň. Zima dokáže zmeniť aj farbu oblohy spôsobom, aký iné obdobia nepoznajú. Keď je slnko nízko nad chladným horizontom, jeho svetlo musí prejsť hrubšou vrstvou atmosféry. Po ceste naráža na viac molekúl vzduchu, viac drobných častíc a v zime aj na viac ľadových kryštálikov vysoko v ovzduší. Kratšie vlnové dĺžky, modrá a fialová, sa rozptylujú účinnejšie a oddelujú sa od zvyšku svetla. To, čo ostáva, sú teplé tóny červenej, oranžovej a rúžovej, ktoré sa rozlievajú po oblohe pri východe a západe slnka. Studený vzduch zároveň udrží menej vlhkosti, takže atmosféra býva čistejšia a menej zahmlená. Vďaka tomu je zimné šero ostrejšie, farby sítejšie a kontrasty výraznejšie. V polárnych oblastiach, kde slnko celé týždne iba jemne líže horizont, môže tento efekt natiahnuť úsvit a súmrak na dlhé hodiny zvláštneho modro-oranžového svetla. Zima mení aj správanie materiálov, z ktorých je postavený náš svet. Guma, ktorá sa v lete ohýba bez problémov, sa v hlbokom mraze stáva tvrdou a krehkou. Plast, ktorý pôsobí odolne, môže zrazu prasknúť pri náraze, ktorý by inak bez problému vydržal. Kovové súčiastky sa zmršťujú natoľko, že sa zmenia vôle medzi dielmi. Skrutky sa môžu uvoľniť, ložiská zadrhávať, dlhé nosníky a kolanice vydávajú pukavé zvuky, keď sa materiál pri náhlom ochladení upravuje. Maziva hustnú ozubené kolesá sa točia pomalšie. Aj sklo môže v chlade reagovať citlivejšie na teplotné šoky, keď je jedna časť teplejšia než druhá. Zima nám tak ukazuje, že vlastnosti materiálu nie sú pevne daná nálepka. Sú to výsledky podmienok, najmä teploty, v ktorých sa daná látka práve nachádza. Sneh môže začať padať aj z čistého, bezoblačného neba, keď je vzduch pri Zemi extrémne studený a stabilný. Atmosféra pritom obsahuje len toľko vlhkostí, aby sa malé kryštáliky mohli poskladať priamo z pary. Výsledkom je jemné, trblietavé sneženie, ktoré pôsobí, ako by sa rodilo z prázdna. Tieto javy sú najčastejšie v rovinách, polárnych oblastiach a vo vysokých nadmorských výškach. Malé kryštáliky sa nesú vzduchom veľmi pomaly a keď ich nasvieti pouličné, mesačné alebo slnečné svetlo, vyzerá to, ako by bol vzduch plný drobných hviezd. Zimný vietor dokáže vyniesť častice prachu, soli či organických zvyškov do výšok, kam by sa v lete nedostali. Nad otvorenými zasneženými polami sa drobné zrnká snehu, prachu a ľadu zdvíhajú a unášajú rýchlejšími prúdmi vzduchu vyššie v atmosfére. Tam môžu cestovať stovky kilometrov, než opäť klesnú na zem. Niektoré zvieratá sa na zimu menia tak radikálne, že pôsobia ako iný druh. Ich srsť zhustne a zmení štruktúru, ale nejde len o kožuch naviac. Mnohé cicavce upravujú svoj metabolizmus, spalujú tuk pomalšie a kontrolovanejšie. Spomalujú tep a dýchanie až na hranicu, kde by sme u človeka hovorili o ohrození života. Niektoré obojživelníky dokážu prežiť aj s ľadom v tele, regulujú, kde presne môže voda zamrznúť a produkujú látky, ktoré chránia bunky pred poškodením. Niektoré jazerá v hlbokej zime vytvárajú vrstvy vody, ktoré sa vôbec nepremiešavajú. Na povrchu je voda tesne pri bode mrazu, pod ňou o niečo teplejšia, ťažšia a hlbšia vrstva, ktorá zostáva oddelená. Keď hladinu pokryje ľad, celý systém sa uzamkne.
Svetlo prenika iba cez horné vrstvy, kde ešte žijú riasy a drobné organizmy. Hlbočina je takmer v úplnej tme, s vlastnou chémiou, hladinou kyslíka a živín. Je to malé vnútorné more, s vlastným zimným cyklom. Zamrznutá pôda sa môže zdvihnúť natoľko, že pohne ťažkými predmetmi. Voda v zemi sa pri mraze sťahuje smerom k miestam, kde práve zamrza. Keď sa z nej stane ľad, zväčší objem a vytvorí šošovky a šošovkovité štruktúry, ktoré tlačia pôdu nahor. Tento jav sa volá mrazové zdvihy. Cesty, ploty či základy domov môžu popraskať alebo sa nakloniť len preto, že sa voda v pôde rozhodla zmeniť skupenstvo. Zhora môže krajina pôsobiť mŕtvo a zamrznuto, ale pod snehom to stále žije. Hrubá snehová prikryvka funguje ako izolácia. Teplo z pôdy sa pod ňou udrží a teplotné výkyvy sú oveľa menšie. V tejto chránenej vrstve pokračujú mikroorganizmy v rozklade lístia, dreva a zvyškov rastlín. Uvoľňujú živiny, ktoré budú rastliny potrebovať, keď sa na jar prebudia. Drobné cicavce si v snehu razia tunely, behajú medzi koreňmi, semienkami a vlastnými skrýšami v tajnom svete, ktorý zhora takmer nie je vidieť. Vo vodných tokoch, ktoré z vrchu zamrzli, sa pod ľadom stále pohybujú larvy hmyzu a iné malé tvory. Korene stromov ďalej vedú tiché chemické rozhovory so svojím okolím. Zima tak rozdelí ekosystém na dva svety. Ten viditeľný, spomalený a tichý a ten skrytý, ktorý potichu pripravuje jar. Snehové kryštáliky môžu mať desiatky rôznych tvarov podľa toho, pri akej teplote a vlhkosti vznikali. Z malých plieškov, ihličiek, stĺpikov a vetvičiek sa stávajú malé sochy, z ktorých každá je záznamom podmienok v konkrétnej časti atmosféry. Žiadne dve vločky nie sú úplne rovnaké a zároveň každá z nich poslúcha rovnaké fyzikálne zákony. Zasnežená lúka je v tomto pohľade galéria prírodného dizajnu, vyskladaná molekulu po molekule. Zimná hmla dokáže vytvoriť na konároch, kábloch a zábradliach hrubé vrstvy ľadu, aj keď vo vzduchu je vody len málo. Superchladené drobné kvapôčky v hmle zamrzajú pri dotyku s povrchom, na ktorý narazia. Tak vzniká námraza, ľadové périe a čepele, ktoré rastú v smere vetra. Krajina ráno vyzerá, ako by ju niekto cez noc jemne obalil kryštálovým porastom. Zima tiež zvýrazňuje teplotné rozdiely na planete tak, že ich lepšie vidia aj satelity. Keď pôda a povrchy rýchlo vychladnú, rôzne materiály uvoľňujú teplo rôznym tempom. Skaly, mestá, lesy aj polia chladnú inak. Vzniká šachovnica teplotných vzorov, pomocou ktorej vedci študujú, kde sa teplo drží, kde uniká a ako krajina narába s energiou. Niektorý hmyz zimu prežije tak, že z tela odstráni čo najviac vody. Keď je vody málo, nemá čo zamrznúť a vytvárať smrteľné kryštáliky v bunkách. Zvyšná tekutina sa zmení na koncentrovaný roztok, ktorý zamrzá pri oveľa nižšej teplote. V kombinácii s látkami, ktoré znižujú bod mrazu, tak malý tvor dokáže prečkať mrazy, ktoré by inak žiadne živé tkanivo neprežilo. Zvonku vyzerá ako neživý, vo vnútri však život len stlmí hlasitosť na minimum. Snehové pokrývky môžu ukrývať obrovské množstvo vody, ktoré sa na jar uvoľní v krátkom čase. To, čo na povrchu pôsobí ako ľahká, nadýchaná perina, je v skutočnosti rezervoár, ktorý čaká na signál v podobe stúpajúcej teploty. Keď príde náhle oteplenie, voda z topiaceho sa snehu steká rýchlejšie, než ju pôda stíha nasať. Rieky prudko stúpajú, vznikajú povodne, nádrže sa plnia alebo prelievajú. Aj preto hydrológovia v horách sledujú nielen výšku, ale aj hustotu snehu. Je to zásobáreň, ktorá riadi celý vodný cyklus regiónu. V niektorých jazerách sa pri zamrznutí hromadí metán do sklenených bublín. Organický materiál na dne pomaly hnie
Vytvára plyn, ktorý stúpa nahor. V lete sa jednoducho uvoľní do vzduchu. V zime ho však zastaví vrstva ľadu. Bubliny sa hromadia pod povrchom a postupne vytvárajú pod hladkým ľadom vrstvy bielých kruhov, zmrazené série výdychov jazera. Vtáky v zime upravujú svoj let podľa toho, aký hustý je vzduch. Studený vzduch je ťažší, krídla v ňom vytvárajú väčší vztlak. Niektoré druhy v ňom dokážu efektívnejšie plachtiť. Iné upravia rytmus krídel tak, aby ušetrili čo najviac energie pri dlhých preletoch. Aj tvar krdla a vzdialenosť medzi vtákmi sa môže meniť podľa toho, ako vzduch nesie ich telá. Zima mení aj to, ako sa šíria rádiové vlny. Ostré vrstvenie studeného a teplejšieho vzduchu v atmosfére môže vytvárať prirodzené vlnovody, v ktorých sa rádiový signál ohýba pozdĺž Zeme, namiesto toho, aby unikol do vesmíru. Vďaka tomu je možné v mrazivých nociach zachytiť vzdialené vysielače, ktoré v lete nepočuť. Atmosféra sa mení na obrovský, neviditeľný nástroj na tvarovanie elektromagnetických vln. Sneh dokáže žiariť aj v ultrafialovom svetle. Povrch čerstvého snehu je posiatý nespočetnými drobnými kryštálmi, ktoré rozptylujú svetlo do všetkých smerov. Niektoré vlnové dĺžky, ktoré bežne nevidíme, sa pri správnych podmienkach prejavia ako jemná žiara. Z pohľadu fyziky je zasnežená krajina veľmi komplexné zrkadlo, ktoré nielen odráža viditeľné svetlo, ale rozosiela do okolia aj ďalšie časti spektra. Vysoko v oblakoch môžu malé ľadové kryštáliky plávať celé dni, bez toho, aby padali na zem. Sú tak ľahké a tak citlivé na jemné vzdušné prúdenie, že zostávajú zavesené v stabilných vrstvách, kde sa stíha vytvoriť rovnováha medzi gravitačným pádom a pomalým stúpaním vzduchu. Takéto oblaky výrazne ovplyvňujú, koľko slnečného žiarenia sa dostane na Zem a koľko tepla planéta vyžiari späť do vesmíru. Ako posledné vrstvy zimy pomaly klesnú do tvojich myšlienok, môže sa celé obdobie rozplynúť do niečoho mäkkého a vzdialeného. Studený vzduch, skrytý pohyb pod ľadom, tiché zmeny v snehu, všetko to môže postupne ustúpiť do pozadia, ako krajina miznúca v šere. Neostáva nič, čo by si musel sledovať. Nič, čo by si musel držať. Len jemná nehybnosť, ktorú zima nesie tak ľahko. Ak sa ti toto tiché putovanie páčilo, môžeš video podporiť lajkom, odberom alebo krátkou myšlienkou v komentári. Pomôže to nájsť túto cestu aj ďalším ospalým dušiam. Noc teraz pôsobí široko a pokojne. Svet sa zjednodušil. Môžeš si dovoliť unášať sa vlastným tempom bez váhy a bez honu. Dobrú noc.